Nachádzame sa v priestoroch dekanátu Fakulty záhradníctva a krajinného inžinierstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Naša fakulta rozvíja študijné programy v takých 3 základných študijných odboroch. To je krajinárstvo, záhradníctvo a záhradná krajinná architektúra. Takisto aj v budúcom akademickom roku 2014-2015 otvárame študijné programy a rozvíjame študijné programy práve v týchto 3 odboroch. Ide o krajinné inžinierstvo a pozemkové úpravy a geografické informačné systémy práve v študijnom odbore krajinárstvo, kde absolventi získavajú všetky základné informácie z oblasti krajiny v systéme voda, pôda, kvalita ovzdušia, odpadové hospodárstvo. Študijný program záhradníctvo rozvíja všetky oblasti zeleninárstva, kvetinárstva, ovocinárstva, vinohradníctva, vinárstva, takisto so zameraním na technológie pestovania a takisto spracovania jednotlivých produktov. Krajinná záhradná architektúra a biotechnika parkových a krajinných úprav sú naše talentovkové študijné programy, čiže všetci uchádzači musia prejsť najskôr talentovou skúškou a potom sa učia, vyučujú sa vlastne predmety zamerané práve na projektovanie záhrad, arboristiku, čiže dendrológiu ako takú, projektujú záhrady, ale takisto krajinný priestor. Všetky tieto študijné odbory rozvíjame už budúci rok práve 20 rokov, čiže naozaj fakulta sa posunula jednak v študijných programoch, ale aj v oblasti vedy a výskumu. Sme zapojení do rôznych medzinárodných grantových agentúr, implementujeme takisto od minulého roka operačný program vzdelávania zameraný práve na kvalitu, na zvyšovanie kvality vzdelávania na fakulte so zameraním na prepojenie vzdelávania s praxou. Takisto sme vytvorili pomocou tohto operačného programu nové miesta pre doktorantov. Snažíme sa vytvárať neustále nové formy, interaktívne formy výučby v podobe workshopov, letných škôl, kurzov, čiže je tam priamo práca učiteľa a študenta priamo v teréne.